Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Pozývame vás k nám na jazdiareň, kde budeme mať tréning. Dnes bude skoková hodina. Budeme trénovať na prekážkach vysokých 100 cm, 115 cm, a dve prekážky budú vysoké 120 cm. Jedna 120 cm prekážka bude kolmák v dvojskoku a druhá budú zelené dosky postavené na krátkej stene. Ostatné prekážky budú nižšie. Dneska zameriame tréning na vedenie koňa. Emka si bude trénovať to spomalenie a potom zrýchlenie, predĺženie cvalového skoku pred prekážkou, a Saška si bude trénovať prakticky to isté. Saška musí trénovať zbalenie koňa na dlhších medzi prekážkami a potom vyštartovanie proti prekážke. Čiže vlastne obidve sa budú učiť to isté. Pripravili sme si koníky, klusová práca, cvalová práca a rovno ideme pripraviť kone. Budeme skákať v rýchlosti cez malý krížik z dosák. Zas nám ide o to, aby doviedli tie koníky úplne presne do stredu. Na to pomáha práve ten krížik, že je do kríža, sú bariéry postavené. Koníky sa troška učia prispôsobiť svalový skok k tomu, aby im to vyšlo. Vidíte, ako to sa opakuje, tak to stále vychádza lepšie a lepšie. Začneme týmto kolmáčikom a tu ešte stále bude iba krížik. To je preto, že aby za tým kolmákom zobrali kone späť. Čiže úloha je nájsť odrazové miesto na kolmák, zobrať kone späť a vytočiť na ten krížik, tak aby sme našli optimálnu dráhu a priviedli koňa ku krížiku tak, aby mohol pohodlne skočiť plynule, bez pridupnutia. Vidíte, teraz bolo vidno, ako pekne vyšli. Zvolila Saška taký oblúk, aby pekne vyšli cvalové skoky. Emka s Jovíkom to isté. Znova opakujeme, aby sme si zapamätali, aký oblúk zvoliť, aby tam potom vyšli cvalové skoky. Všetky skoky sú postavené blízko pri sebe, tak aby dievčatá museli riešiť ten nájazd na druhý skok, aby museli skrátiť alebo predĺžiť svalový skok, aby ich to nutilo počítať, aby ich to nutilo zvoliť optimálnu dráhu. Čiže aj keď tie skoky nie sú vysoké, napriek tomu chceme, aby tam dievčatá pracovali, čo sa prakticky aj darí. Tak, ideme dosky, 120 cm dosky a zatím za doskami znova doviesť koňa na tento kolmáčik, ktorý už není vysoký, ale treba k nemu toho koňa doviesť. Čiže za vysokým skokom koňa zbaliť. A doviesť ho tak, aby plynule preskočil tento kolmáčik. Videli ste, teraz vám to Emka ukázala. Samozrejme, že Saška to vie tiež.
Nevždy sa to podarí, najmä takto na začiatku tréningu. Sa to nepodarí vždy. 120 cm to už predsa len je výška. To už chce, aby ten kôň bol dovedený presne. No ukáž, Saška, či sa ti to teraz podarí. Áno, podarilo sa. Doviedla, zobrala koníka späť a našla presne odrazové miesto na ten kolmáčik. Emka ešte raz. Výborne. Aj toto výborne, áno, úloha sa plní. Robia to dievčatá presne tak, ako to chceme. Gymnastiku samozrejme vkladáme do tréningov vždy. Treba udržovať svaly koníkom v poriadku, osvaliť ich. Ja tomu hovorím posilovňa. Pri takejto gymnastike kone posilujú zadok, svaly na zadných nohách, ktoré potrebujeme pri odraze, keď skáču cez vysoké prekážky, musia použiť svaly na zadku. Výborne. Výborne, tie ruky sú výborné. Saška už veľmi ukludnila tie ruky, čo mala zlozvyk. Pracuje na tom, drží ich pekne na mieste. Je to aj vidno. Videli ste teraz ten prudký oblúk, ktorý musí urobiť. Hned potom ďalší skok je za oblúkom a tu tiež. Chvíľu rovno prudký oblúk a už je tam tie dosky 120 cm. A teraz ideme na tento nad vodou kolmáčik, ten sme znížili, ten má len meter. Tu je treba nájsť oblúk tak, aby na 2 alebo 3 cvalové skoky im vyšiel tento žlto-zelený kolmák. Nutíme týmto dievčatá. Ešte raz si to pozrieme, pozrite, vytočený oblúk na 2 cvalové skoky, výborne dovedený kôň. Tu znova zvolený oblúk, perfektne dovedený kôň. Úplne plynule skáče MK, tak ako to od nej chceme v parkúre. Znova perfektne doviedla ku skoku. Aj tu, výborne, krásne. Toto potrebuje v parkúroch každý jazdec. Aj Saška výborne doviedla, zás výborne doviedla k tomu oxeríku. Teraz tie dosky. 3 cvalové skoky, výborne. Teraz otočí troška dlhšia cvalová dráha a tu už to tak úplne nevyšlo. Ale aj tak to bolo dobre. Čiže ešte raz si to pozrieme. Krásny oblúk, takže jej vyšiel presne na odrazové miesto. Výborný oblúk, znova úplne presne odrazové miesto. Teraz chvíľu rovno prudký oblúk, málo miesta, ale 120 dosky, výborne preskočené. A tu, pretože sa troška dlhšie cvála, dlhšia cvalová dráha, to Saška nemá rada. Tam sa ona dosť mýli, ešte to musíme natrénovať. No, MK ešte. Raz ide MK. 2 výborne dovedené. Dosky líznuté, ale preskočené, drží hore doska. Áno, podržala si koníka, dala dokopy. Podržala a perfektne ho doviedla na odrazové miesto. Teraz ideme, aha, dvojskok, toto je 120 cm kolmák a ten oxerík sme dali nižší.
Emka to urobila výborne, teraz s Achillom máme samozrejme problém, to už čo nás poznáte, viete, že on si kľudne urobí 2 svalové skoky tam, kde má urobiť 1 v dvojskoku. No teraz aj ho tak necháme, ide o to, nebudeme ho rýchlo hnať. Vidíte, krásne ho doviedla a on si pridupne a pritom to vyrieši a úplne kľudne bez straty, bez toho, že by zhodil ten druhý. Skok dvojskoku to preskočí, tak ho zatiaľ necháme tak. Tak ideme z ľavej ruky, ideme tú kombináciu, ktorú sme išli predtým, ale z tohto sme tu urobili modrý taký len do počtu kolmáčik. Dneska nechceme moc tie kone namáhať, nechceme skákať príliš vysoké skoky. Nesmieme koníky znechutiť, potrebujeme, aby ich to bavilo, skákať cez prekážky, vtedy sa dajú ovládať. To je ono. No veď výborne! A skáču dobre. Šup 120 ako nič, vidíte to troška ešte. Saška nešla s pohybom, ale dobre. Nerobí nám už žiadny problém skákať doma skoky vysoké 120 cm. Ešte MK, tu je dlhšia dráha, otočí, ale už je blízko skok. Tak. Čiže zase je tam otázka, aký oblúk zvoliť, aby vyšli 3 cvalové skoky. Výborne MK rieši. Čiže doma nemáme Achilles sa urval. On sa urval. Achilles sa rozhodol, že čo tu my špekulujeme, čo tu ho učíme, čo my vymýšľame, keď sa to dá aj takto živelne preskákať. No, parádna hodina. Podarilo sa nám, čo sme chceli. Nemusíme vždy kone unaviť. Nemusíme vždy preskákať veľa vysokých skokov. Všetko išlo tak, ako sme potrebovali. Je treba, aby sa dievčatá naučili potom v pretekoch jazdiť tak kľudne, ako jazdia doma, ale to už je len vyskákanosť. To je otázka skúsenosti a rozvahy na pretekoch v parkúre. No, priatelia, ďakujeme, že ste si pozreli toto naše videjko. Dajte si odber a dovidenia, priatelia.